Na ranči u Čajku dominujú kone. Po nedávnej jazde v snehovej fujavici bola na programe korektúra kopyt alebo inak konská pedikúra. Z 20-ky táto show si tak na svoje prišli jazdecké i ťažné plemená. A Kováčovi asistovali skutočne všetky. František sa kováčskému remeslu priúčal od detstva. Dnes je to pre neho viac ako práca. Žezlo totiž prevzal priamo po otcovi. V prvom rade sa mi páčia kone, hej. Je to aj v génoch, hej, po otcovi a dobrý pocit z toho, lebo už to v okolí nikto nechce robiť a je to ťažká práca. Hej. Kováčov nie to a človek je taký, jak žiadaný si pripadá, že je troška taký potrebný. No, doma na nech používate pilník, tu je rašpla, kliešte, kladivo, vysekávač. Proste je to ako, keď človekovi nerastie nech, tak si ho musí ostriať. Necíti to kôň vlastne? Nie. To odštikávania nech. Áno, to je odštikávanie, no nesmie sa prestrihnúť, hej, ako aj necht, keď si prestrihnete, tak zaboli. Môže sa stať, že pri takom cvakaní sa mu to nejak aj rozštiepí a potom... Môže sa. Také silné, že... Sú rôzne kopytá, rôzne štruktúry kopyt sú, štiepia sa. Učil ma to otec, tak približne tých 15 rokov. Ale zo začiatku sa mi to veľmi nepáčilo, hej, tá robota. Tak otec bol prísny trocha, tak dostal som aj poza ucho, musím sa priznať. Otec ma, musím povedať, že aj troška donútil ma. Ale no, ako som už povedal, že som mu za to veľmi, veľmi vďačný. Lebo nedávno nás opustil a chcem sa mu za to veľmi pekne poďakovať, že za to, čo ma naučil. Už ten postoj sa mu mení. Tu má odrastené, tu má odlomené a už nedá tú nohu rovno ako na zem, hej. Takže my to teraz chceme urovnať, aby to bolo v rovine. Ja potrebujem cit ku všetkému a sú aj brúsky už teraz v tejto dobe, ale málo ju využívam, lebo to nie je už ten cit. Po korektúre ide zväčša na rad podkúvanie. Na ranči u Čajku si však koníky od podkov na chvíľu oddychnú. To keď ideme na pretek, že sa prekúva kone každé 3 týždne, alebo tak podľa toho, ktorému skôr kopyto rastie. Ono keď sa dá dole stará podkova, že to ošetrí nohu a hneď aj dáva novú podkovu. Takže my teraz na žiadne preteky nejdeme a takže im dáme dole podkove a je zbytočné okúvať aj z ekonomického hľadiska. Je to zbytočné, aj ten koň trošku tá noha by si oddychla. Tak. Toto je teplokrvník, koník a toto je chladnokrvný koň. Hej, to sú ťažné kone, to sú chladnokrvné, to je polročné žrebe, mladé, a tam je jeho mama, ale ju nevidno, bo malé zakrýva sa. Malé ešte nemá taký výcvik, má len pol roka. Ale vidíte už tie robustné nohy a celková stavba tela, konštrukcia je celkom iná. Ako u tých. Sú potom ešte máme nejaké postupy, keď nechce držať nohu, máme takú klietku. Tam ho dáme. Hej. A niektoré sa aj musia uspať. Uprednostňujem, tak kto povie takto, ale my uprednostňujeme, že keď kujeme, okováme nohy, takže na teplo, že ho kuje. Lebo on, keď mu aj priloží tú teplú koľu, prakticky mu aj lieči to kopyto, lebo ako opali trošku, hej, a mu to kobliho, to tie mikrovy, keď sú tam také zárodky silné, alebo také dačo už, takže tým ohňom sa to aj ničí. No a na budúce okrem koní už aj o železe a ohni.